Ahojte, tak tu je ďalšia vec, ktorú som vymodeloval, vytlačil. Takýto máme výsledok. Čo poviete? Vyzerá to podľa mňa veľmi dobre. Skúsime sa pozrieť na to, ako to vyzerá v origináli. Takže takto výtlačok a takto originál. Čo poviete? Môže byť, nie? No, tieto dve srandy aj s tými podporami tlačilo 4 hodiny, ale myslím si, že výsledok stojí ozaj za to. Je to stále ten istý filament PLA Silk od Bambu Labu. Ja myslím, že fajn. Uvidíme, čo kamarát povie. Čaute.